Takže zdravím vás, škodová udalosť nahlásená, ďalej nasleduje obhliadka technikom, to znamená, tu máte dve možnosti. Technik sa vás bude pýtať na to, akou formou chcete auto dať opraviť, buď to rozpočtom alebo faktúrou. Rozpočet znamená použitie alternatívnych dielov, pokiaľ sú dostupné, to znamená nejaké náhrady, nie originál diely, vždy nejaké lacnejšie alternatívy, pokiaľ sú dostupné. Znížená cena lakovacieho materiálu, lakovacej práce, mechanickej práce. V konečnom dôsledku niekedy to býva dosť nevýhodné, treba si na to dávať pozor. Stane sa, že pokiaľ dáte rozpočet, poisťovňa vám pošle peniaze, za ktoré vy nedokážete ani z polovice to auto dať do poriadku. Odporúčili by sme vám radšej si dať faktúru, popýtať sa nejakých známych, prípadne kamarátov, čo majú autoservisy, za koľko vám vedia to auto opraviť a na základe toho sa potom rozhodnúť, či sa vám to oplatí rozpočtom alebo nie. Druhá možnosť je faktúrou, to znamená do nejakého servisu, buď to značkového, neznačkového, autorizovaného, neautorizovaného, zmluvného, nezmluvného. Máte na výber toho veľa. Nie je podmienkou, že musíte ísť iba do zmluvného alebo značkového servisu. Pozor na to. Likvidátor vám to niekedy povie, nie je to pravda. Vy si môžete vybrať servis, aký chcete. Pri havarijných poistkách sú niekedy také poistky, ale na to vás tiež likvidátor dopredu upozorní, že tu žiaľ nie je iná možnosť, len zmluvný servis alebo značkový. Ale pozor, to je minimum zmluv, takže nenechajte sa oklamať tými technikmi, že musíte ísť iba do zmluvného servisu alebo značkového. Nemusíte, ten servis si môžete vy vybrať, aký chcete. Pri tej obhliadke v tom servise, keď sa rozhodnete teda faktúrou, tak v podstate servis vám vie dať k dispozícii náhradné vozidlo, pokiaľ nimi disponuje. Na to náhradné vozidlo z povinného zmluvného poistenia, ak ste poškodení, máte nárok na nevyhnutnú dobu opravy. Takže pokiaľ vám auto budú opravovať, buď to vám dá servis náhradné vozidlo, alebo si ho môžete vy na svoje náklady požičať z požičovne, následne pošlete faktúru do poisťovne, oni vám ju preplatia. Je dosť dôležité, väčšinou tie ceny tých náhradných vozidiel sa vyrátávajú z toho, aké vy máte dané vozidlo. To znamená, pokiaľ máte nejaké menšie vozidlo, Peugeot 208, Ačkový Mercedes alebo niečo podobné menšie, nemôžete si zapožičať novú Q7. Takže treba nejaké primerané, tiež sú na to na internete kalkulačky, kde vy si viete pozrieť, akú sumu vám preplatí poisťovňa, viete sa spýtať, máte na to nárok, kľudne to využite, nemusíte byť bez auta, pokiaľ sa vám auto opravuje.